Zachytiť čo najväčší počet infekčných ľudí, stiahnuť ich do domácej izolácie a zamedziť tak šíreniu ochorenia COVID-19. To boli hlavné ciele screeningového pretestovania od 18. do 26. januára. V Krupine sa testovalo od soboty 23.1. do útorka 26.1. K dispozícii boli 4 odberové miesta a my sme ich postupne uprostred testovania navštívili. Našu púť sme začali na prvom stanovišti v budove Mestského úradu. V nedelu popoludní tu vládol kľud a ľudia sa pri pretestovaní zdržali iba minimálne potrebný čas. Druhé odberové pracovisko bolo v Kine Kultúra. Aj tu sa testovalo priebežne, bez čakania. V predchádzajúcim kolám testovania je to určite nepomerne voľnejšie. Ja si myslím, že je to spôsobené aj tým, že veľké firmy sa testovali samostatne a za ďalšie tí, čo chceli, tak sa už dali otestovať aj v priebehu pracovných dní, takže tento víkend je naozaj veľmi, veľmi e, nenáročný a tých, tých ľudí je už oveľa menej. Tretie odberové miesto bolo na základnej škole Eleny Maroty Šoltésovej. Pri ceste k tomuto miestu sme si všimli uzamknuté brány základnej školy Jozefa Cigera Hronského a tak sa obyvateľia školskej ulice neubránili ani pár obchádzkovým krokom. Ani v priestoroch školy sme nezaznamenali žiadne veľké čakacie doby. No, prebieha to celku v pohode. Včera sme mali viac ľudí ako dnes. Dnes, dnes bolo do obeda menej, ale teraz po obede sa to rozbehlo. Vyšlo nám slniečko, tak aj ľudia vyšli, <laughs> zrejme. A myslím, že je, to, že je to v poriadku. Ľudia sú disciplinovaní, trpezliví, nedochádza k žiadnym incidentom. A rovnaký bol priebeh tohto celoplošného testovania aj na štvrtom odberovom mieste pred Mestským úradom. Tak my môžeme skonštatovať, že v našom meste prebehlo aj toto kolo celoplošného testovania bez akýchkoľvek nepredvídaných okolností. S jeho detailnejším rozborom vás oboznámime v najbližšom vstupe, hneď ako sa dozvieme podrobnejšie výsledky.